Áno. Tak ten notebook je vyštevaný. Minútka. Hej, minútka. Ako sa máš, super tým, to je o na Instagrame. Áno, mama ide do pôdu, ale neviem, čo má kúpiť. Poraď mi, najte kúpiť čokoládu a čipsy. Pohode, no to je fajn. Ahoj, máš rada... Ty si kokot. Spolu chodiť kto s kým, brácho. Lebo keď ja s tebou, tak to určite nehrozí. Lebo mám muža. A ty si môžeš zjesť kár. Mám muža na srdci. Brácho. Oh my god. Mišo, čo sa smeješ, jak to ten na ním? Mišo, ale nikto nie je zvedavý na tvoj trápny smiech. Ani oni, ani ja. Čapak dostaneš. Kto je vzadu brat? Čauko. Ďakujem za ružičku. Počkaj, vieš jak? Super. 70... Nemáte spania? Ďakujem za ružičky. Nie, včera o 20:07 som bola v Trebišove už. Lepšieho než ty. Jak sa máš? Super, ty. Čauko. Počkaj, toto je... Toto. Ahoj. Pohodička, ty. Ale to je bordel. Trošku. Ale iba kus. Prečo... Čo? Čo, prečo som... O čom točíš?
kam ideš? Nikam nejdem. Ahoj, ahoj, plakala, lebo mi to ide napísať. Jaj, lebo som musela ísť domov. Mám tu bordel. A to už som včera nechcela pratať. Som prežívala spoveď od mamky. Co máš dneska? Dnes? Vieš čo? Dnes? Nič. Nudiť sa. Hej. Jak to no však od mami. Včera. No však, jak som prišla, tá hneď more otázky na mňa hádala. Už som myslela, že ma trestne. Nič, ale vieš, to by bolo v pohode, keby sa ma opýtala, čo proste normálne žije. Že jak bolo. Chápeš? Ale nie, ja prídem, pozdravím sa im, oni sa mi ozdravia a iba prvá otázka hneď. Dobre sa olizuje? Mami. Proste som čakala nejakú normálnu otázku, že jak bolo, alebo dačo, ne. Dobre sa olizuje. Dobre. A tomu likvidu drbe. Ani sa Boh nečuduje, že mu drbe. To ti sa ma opýtala včera. Nedošla, ona vytiekla. Zajebalo. To vyčistíme s týmto. A všetko bude cajk. Jejda.